Kapitola 1. 12. máj 2005. Je to neuveriteľné, ale silné zemetrasenie zasiahlo oblasť okolo Martina. Epicentrum otrasov sa nachádza neďaleko dediny Bystrička, konkrétne v oblasti zvanej Horná Lúka. Hlas v rádiu znel napäto. Hlásené sú desiatky zranených, jeden z nich vážne. Popraskané steny, vybité okná, padajúce omietky. Nič z toho neobyšlo jediný dom v tejto malej dedinke. Je to hrozné, čo sa stalo. Veľmi musím poďakovať hasičom aj záchranárom. Všetko sa vyrieši. A to bol starosta Bystričky Ján Turčiak. Nič podobné tu v týchto končinách doteraz nebolo. Iba 12-ročný chlapec je podľa správ vo vážnom stave, no nemocničný personál v Martine potvrdil, že jeho stav sa stabilizoval. Matúš, už si niekedy počul o niečom takom? Takéto zemetrasenie na Slovensku, to sa len tak nevidí. Nie, úprimne, nič podobné si nepamätám, je to vážne... Rádio zhaslo. Dušan Hrobár ho vypne. Je hlboká noc a ticho tak husté, že sa mu zdá, ako by svet prestal dýchať. Auto sa pomaly rúti čiernou temnotou, ponára sa do prázdna, ktoré čaká na konci všetkého. Sedí za volantom celý v čiernom. Maska, kukla, rukavice. Len jeho oči, tmavé, unavené a pritom ostražité. Hľadia vpred cez predné sklo, ktoré presvitá lúčmi reflektorov, osvetľujúcimi hustý les po oboch stranách. Cesta sa začína zvažovať. Hlboko pod ňou zýva roklina. 20 metrov voľného pádu bez jediného zvodidla a on stíska volant pevnejšie. Na zadnom sedadle mu hrkocú kovové kanistre s benzínom. A v kufri sú ďalšie. Vie, kam ide. Vie, čo musí urobiť. Je už starý, jeho telo slabne, myseľ sa rozpadáva na úlomky spomienok a túžob. Ale to, čo ho ženie vpred, nevyhaslo. Strach zo smrti, strach zo zabudnutia. Celý život hľadal spôsob, ako nad smrtkou zvíťaziť, ako žiť večne. A teraz sa všetko rúca. Zemetrasenie, to nebola príroda. Nie, to bolo niečo iné, niečo oveľa mocnejšie. Cíti to v kostiach, cíti, že sa on pokúsil prelomiť pečať. A ten výkrik zo zeme, tá trhlina v skutočnosti, to bol on. Našťastie neúspešne, inak by už ničoho nebolo a všetko by pominulo. Potichu si vydýchne. Priveľmi dlho bol trpezlivý. Príliš dlho prehliadal skutky komisára Turčiaka, ktorý ho doteraz vyšetruje. No tomu je koniec. Možno je to jeho vekom, občas jeho pokoj niečo naruší, pretože jeho stará myseľ začína fyzicky deravieť. Problém ľudského života tkvie v tom, že telo začína chabnúť práve vo chvíli, kedy sa myseľ začína vyvíjať. Je to rozpor, s ktorým sa musí vyrovnať každý stárnúci človek. Keď je mladý, telo spolupracuje, ale chýbajú mu skúsenosti a múdrosť. Potom človek získa skúsenosti aj múdrosť, ale telu sa už nechce spolupracovať. Tak aký to má zmysel? Pýta sa sám seba.
keby to šlo zastaviť a žiť večne. Zatiaľ mu len k tomu pomáhajú tie deti. Itami, to je jeho skutočné meno, ktoré mu dal jeho učiteľ. Znamená bolesť. A presne to je zmyslom jeho života. Itami sa bojí nežitia, ktoré by znamenalo, že už nič nedokáže a nič nezažije. Žiadne víťazstvo, ktoré tak miluje. Víťazstvo nad životom, nad smrťou. Víťazstvo nad ním, nad tou bytosťou, ktorá túži navrátiť celý vesmír späť do prázdnoty. A Lukáš je jeho schránka. Ale na ako dlho? Itami moc dobre vie, že jedná mimo rozkazy svojho učiteľa. Ale už nie je iné východisko. Učiteľ to pochopí, hovorí si. Na obzore sa objaví veľký dom, osvetlený, obohnaný vysokým plotom. Tvárou ho ožiari slabé svetlo reflektorov. Ten dom patril komisárovi. Tomu zmrdovi, ktorý si z Turca spravil vlastné panstvo, ale teraz mu vypálil polia a zničil jeho statky. V tom sa na chvíľu zarazí. Myseľ mu ponúka spomienky. Ten plán tu bol už dávno, ešte pred Lukášovým narodením. Teraz však už niet cesty späť. Auto zastaví na okraji lesa. Motor stíchne. A Itami otvorí dvere. Psi vybuchnú do divokého štekotu. Trhajú ticho noci ako čepeľ nožov. V spálni sa ťažko prevalí mohutná postava Ľubomír Turčiak, komisár Turca. Zamrmlá niečo nezrozumiteľné a vedľa neho sa prebudí jeho drobná manželka Klára. Bež ich ukľudniť, zahučí muž. Čo? Tí psi brešú ako besné, akoby... Jeho hlas sa zlomí. V hrudi mu niečo zatrepoce. Zlá predtucha. A zrazu ticho. Príliš prudké, príliš náhle. Komisár otvorí oči do Korán. Ticho mu tlačí na bubienky. V ušiach mu začína jemne šumieť. Niečo tu nehrá. Niečo je veľmi zlé. Vyskočí z postele. Klára, zostaneš tu. Ľubo, čo sa deje? Neviem, ale mám z toho veľmi zlý pocit. Komisár zachádza do chodby a stláča vypínač. Ticho a tma. Elektrika nefunguje. V tom sa to stane. Zacíti dym. Sladký, ťažký, lepkavý zápach horiacich trámov a nábytku. Oheň. Vytrhne dvere do Korán. Plamene. Obývačka sa mení na ohnivé peklo. Horí! Klára! Deti, rýchlo von! Ozve sa dupot, krik, chaos. Martin, najstarší jeho syn, rozospato vybieha zo svojej izby. Otec? Ten ho sotí. Veci nechaj tam, rýchlo von! Horiace trámy začínajú padať. Sklo praská, žalúzie horia, dym dusí pľúca. Drevené stropy sa rozpadávajú ako papier. V hale začína panovať panika. Martin, Tomáš! Volá matka.
mladší chlapec zakopne, spadne na zem a z úlomkov stropu na ňo dopadne horiaca doska. Krátky výkrik. Má popálené nohy aj brucho. Klára beží k nemu, holými rukami ho zakrýva pred plameňmi. Kričí. V tom sa zjaví otec a zdvihne ich. Moc posledného zúfalstva mu vlejú silu do nôh. Skočí s nimi do spálne. Rýchlo okno! Vysoké, ale jediné útočisko. Rozbieha sa. Tresk. Sklo praská. Oheň pohlcuje dom. A v momente, keď ich komisár vyhadzuje z okna, strop sa prepadne. Itami stojí v tieni stromov, sotva 50 metrov od plota. V ruke zovretá krabička zápaliek a úsmev sotva badateľný, ale skutočný. Plamene si robia svoje, dvíhajú sa ako jazyky pekla, oblizujú steny, prehryzávajú sa dovnútra domu, ako hladné šelmy, ktoré nepoznajú zľutovanie. Zubami z ohňa trhajú závesy, prehltajú nábytok. Sklo puká, ako keď praská lebka. Itami neuhýba pohľadom. Oči sa mu lesknú, no nie od slz. Nie, od vzrušenia. Je to už dlho, čo niečo také vykonal. Príliš dlho. V hlave mu to znova ožíva ako film. Spomienky na mladosť, na krv, na činy, ktoré má na svedomí. Oheň je úprimný. Nehovorí, nesúdi, len ničí. Je ticho. A práve v takom tichu sa rodí dokonalosť. Žiadny chaos ani hnev. Iba z pokoja duše vzniká dokonalý čin alebo zločin. A niekde vo vnútri domu možno ešte niekto kričí, ale výkriky sa v tom hluku strácajú, ako topiace sa telá v mori plameňov. A on cíti dym, no nie v pľúcach, ale v spomienkach. Takto to má byť, pomyslí si, bez záchvevu, bez pochýb. Tie jeho decká poslali jeho vnuka do nemocnice. Ani netušili, čo mohli spôsobiť. Ako také psy, čo sa bezhlavo vrhnú na človeka, ktorý im chce len nastaviť obojok. Ale on Lukáša zachránil. Vlastne nie, urobil to pre seba, lebo vie, že by bez neho zanikol aj on. Itami tomu nerozumie do detailov, ale nepotrebuje chápať bohov, keď stačí porozumieť ich moci. V plameňoch vidí svoje budúce kroky, cesty, mená, hlasy, ktoré ešte neboli vyslovené. Nie je v ňom ani len stopa ľútosti, ani zlomok viny. Iba tiché, neochvejné presvedčenie, ktoré sa rodí v mužoch, ako je on. Koľko nocí nad tým premýšľal, koľkokrát sa chcel vzdať, ísť tou ľahšou cestou, ale vždy, keď zavrel oči, videl ich, tie deti, čo zomreli. Tie deti, ktoré obetoval, aby zachránil tento svet. Deti, ktoré on zničil. A to všetko zbytočne. Zomreli. A predsa ich smrť mala zmysel. Dali mu čas, predĺžili jeho život. Ale stále úplne nechápe,
že v žiadnom z nich sa neuchytil. Až v Lukášovi, v jeho vnukovi. Bola to náhoda? Alebo... V tom mu zavrnel mobil a ten zahnal jeho myšlienky. Pozrel na displej. Fero, doktor, kamarát z Bystričky. Na chvíľu zaváhal. Prst mu ostal visieť nad tlačidlom prijať hovor, ako by sa nechcel dotknúť niečoho živého. A potom stlačil. Haló? Z reproduktora sa ozval vystrašený hlas. Dušan? Dušan, si v poriadku? Nestalo sa ti nič? Čau. Nie, odpovedal s hranou nervozitou, ale bol pokojný a sledoval dom v plameňoch. A čo ty? Spýtal sa len zo slušnosti. My sme v poriadku, len dcéru porezalo sklo z okna. Vieš, pri tom zemetrasení. Aha, to ma mrzí. Zaklamal. Neuveriteľné však. Žijem tu celý život a ešte som niečo také nezažil. To je príroda, Fero. Nikde na svete nie si pred ňou v bezpečí. Odvetil Dušan a v očiach sa mu leskol oheň. No medzi slovami viselo ticho. Fero váhal. A voláš mi prečo? Spýtal sa Dušan priamo. Fero znejúci mierne zaskočený pokračoval. Dozvedel som sa od jedného kolegu v nemocnici, že tvoj vnuk... Je v poriadku, však. Skočil mu do reči. Áno, len som chcel vedieť, že ako to zvládaš. Ako to zvládam? Zopakoval Dušan a hlas mu mierne potemnel. Sledoval dom. Spomienky sa mu v hlave miešali s praskaním dreva a oranžovým svetlom. Som rozčúlený, Fero, a vydesený, povedal napokon, takmer úprimne. Áno, ja ťa chápem. Prikývol Fero na druhej strane. Počuj, som s kolegom v kontakte. Dám ti vedieť, ak by sa niečo zmenilo. Dobre? Dobre, ďakujem ti. Zdalo sa, že týmto končí, no doktor pokračoval. Si teraz doma? Na chvíľu nastalo ticho a potom odpoveď. Nie, som v aute. Jazdím, potrebujem sa ukľudniť, vyčistiť si hlavu a tak. Aha, chápem ťa. Jasné, každý má svoj spôsob. Z Ferovho hlasu bolo cítiť neistotu. Nepochybne počul niečo v Dušanovom hlase, čo tam predtým nebolo. Niečo studené, niečo nové. No dobre, a hlavne dávaj na seba pozor. Vieš, čo myslím? Hej, viem, odvetil Dušan a hovor ukončil. Ruka aj s mobilom mu klesla do dlane ako závažie a on sa znova zahľadel. Vedel presne, čo Fero myslel, ale netušil, čo Dušan videl. Nie ten oheň, ale to, čo prichádzalo po ňom. Itami sa sústredí a v plameňoch akoby na chvíľu zbadal pohyb. Možno niekto utiekol, možno syn, možno jeho žena. Ťažko povedať. V ohni všetko stráca meno aj význam. A predsa niečo sa hýbe. Ita mi privrie oči. V hornom poschodí sa náhle rozletí okno. Z neho sa vyštverá postava, potom ďalšia a ďalšia. Stále živý. Jeho čelo sa zamračí. V hrudi sa mu pohne čosi nepríjemné, pichľavé. Už som starý, pomyslí si. Pokoj, ktorý mu dal jeho učiteľ, sa rok od roka vytráca. Prečo ich ešte drží tento svet? Mal som konať dôslednejšie? Pýta sa sám seba. Zovrie kĺby na rukách? Nie.
To je len ľudská tvrdohlavosť, strach o deti, o ilúziu poriadku. To všetko zhorí. Aj oni. Natiahne si kuklu. Rýchlo! Rýchlo! Komisár a jeho rodina kľačia zrútení pred horiacim domom. Žijeme. Poďte. Ľubo, čo budeme robiť? Žijete. Vzduch je hustý ako popol. Dym sa zarezáva do hrdla ako ostrý kameň. Komisár kľačí v tráve, chrbtom opretý o spálený múr. Hrudník sa mu trasie. Klára, jeho manželka, má popáleniny na rukách a s námahou dýcha. Ich dvaja synovia sú zranení, ale naživé. S čiernymi fľakmi od sadzí, v očiach plných hrôzy. Prežili sme to, hovorí si v duchu, ale dom za nimi stále horí. Stále to nie je koniec. A v tom niečo sa pohne v dymovej clone a zrazu z nej vystúpi postava v maske. Pomalý a pokojný pohyb, ako by ho žiaden oheň, krik ani smrť nezaujímali. Komisárovi zovrie hrdlo. Vrhne sa pred rodinu a zareve. Utekajte! Preč! Matka a synovia sa postavia a vyčerpane sa dávajú na útek. Komisár sa postaví, hoci nohy sa mu trasú. Nestihol vziať z domu zbraň. Má iba holé ruky. Ale komisár je mohutný muž a za svoj život dal bitku mnohým grázlom. Tak poď. Tak poď! Zareve. Je to ako zrážka dvoch svetov. Vzduchom lietajú peste a kopance. A v tom si komisár uvedomí, že maskovaný útočník nie je obyčajný muž. Je ako žula. Tichý, precízny, chirurgicky násilný. Zo začiatku sa útočník paradoxne iba bráni. Komisár vidí len jeho oči, lesknúce sa v žiari ohňa. Tak poď. Komisár znovu zaútočí, ale vtedy to príde. Útočník v kukle precíznymi pohybmi zlomí svojmu nepriateľovi pravé predlaktie a rozdrtí ľavé zápestie. Komisár dopadne na kolená. Z úst mu tečie krv. Je poboj. Žiadny veľkolepý boj sa nekoná. V tom sa ozve Klára. Nie! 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 Nedotýkaj sa ho! Prosím, prosím! Jeho žena sa mu ovinie okolo tela a chráni ho vlastným telom. Itami sa k nej skloní. A než stihne ktokoľvek zareagovať, oceľový nôž prejde jej hrdlom. Bola to sekunda. Z jej hrdla tryská krv a ona sa v nej začne topiť. Nie! Ty svinia! Ty svinia skurvená! Ty... Komisár nadáva a neverí tomu, čo vidí. Krv špliecha na jeho dolámané ruky. Jej telo klesá k nemu. On ju chytí, ale len na okamih. Itami ho chladné oči pozorujú tú scénu. V tom ju odkopne ako handru. Telo manželky sa vytrhne komisárovi zo zovretia
a dopadne vedľa mladšieho syna Tomáša, ktorý sa vrátil. Mama! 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 Tomáš padne na kolená, oči uprené na jej bezvládne telo. Nedokáže sa pohnúť, nedokáže dýchať. Čo sa to deje? Prečo sa to deje? Pýta sa a rukami sa snaží napraviť nenapraviteľné. Komisár je zúfalý a natiahne svoju zlomenú ruku. Prosím, nie. Vezmi mňa, nechaj ho, prosím, je to len dieťa. Odpoveďou je kopanec do jeho hlavy. Tvrdý, konečný. Komisár sa zrúti dozadu a pohltí ho bezvedomie. Tomáš zostane sám s maskovaným mužom. I tam ho pozoruje, bez slova, bez súcitu. Zvuky plaču tlmi tráva a popol, ale zvuk bolesti visí vo vzduchu. Bolesť. To je to, čo ho sprevádza celý jeho život. Itami. Jeho učiteľ ho tak nazval už dávno. Dušan zomrel v momente, keď ho učiteľ takto pomenoval. Jeho bolesť ho zmenila. Presne takú bolesť, ako cíti tento parchant. Veď len nedávno znásilnili to malé dievča, dcéru vdovy Tomčekovej. A tento je jeden z nich. Mal by doraziť otca, hovorí si. Ale rozmyslel si to. Jeho život mu ešte poslúži. Zatiaľ čo jeho syn? Tomáš sa trasie. Slzy mu stekajú po lícach. Nedokáže sa postaviť. Jeho telo odmieta pohyb. Jeho duša kričí. A maskovaný muž vykročí jeho smerom. Beží. Z hrdla sa mu derú vzliky, ako keby sa dusil vlastnou hanbou. Telo ho bolí, no duša kričí oveľa hlasnejšie. Beží cez les, kde sa vetvy naťahujú ako prsty, snažiace sa ho zadržať. Každý koreň, o ktorý zakopne, každá vetva, čo mu šľahne do tváre, sú ako obžaloby, rozsudky, výkriky. Nechal si ich tam, si zbabelec. Utekáš ako malý králik, ktorý je len na smiech celému svetu. Matku, otca, brata, nechal si ich tam. Tvár má doškriabanú, oblečenie natrhnuté, krv a pot sa mu mieša s prachom na čele. Zem pod nohami mu uniká ako pamäť, ktorú nechce niesť so sebou. A predsa každým krokom, čo urobí vpred, niečo v ňom kričí, že uteká nie od smrti, ale od seba. Ja som... Zadýchčane šepne a kolená mu podlomí vina. Dopadne na všetky 4 do mokrej hliny. Zbabelec. Dokončí vetu. Zažmúrka. Oheň. Ešte stále ho vidí. V diaľke medzi stromami sa nebo chveje v oranžovej žiare, ktorá páli jeho spomienky. Obloha sa leskne ako rozstavený kov a dym stúpa ku hviezdam. Zúfalo zarie prsty do zeme. Príšerné ticho lesa ho dráždi. Žiadny plač, žiadne výstrely, len vlastný dých a vzdialené praskanie horiaceho domu, ako keď sa lámu kosti mŕtvej rodiny.
Alebo ako keď Tomášovi zlomil ten malý zasran nohu. Ten malý chlapec, čo ak to má on na svedomí, pomstil sa za to, čo sme mu spravili, alebo tá malá blonďatá kurvička. Nie, zaženie myšlienku. Odvráti sa od apokalypsy a stavia sa na nohy. Mal som tam zostať. Predsedí cez zuby, ktoré mu drkocú. Nemal som ich tam nechať. Obraz Tomáša, ako sa otočil a zakričal jeho meno, mu pretne myseľ ako čepel. A on len bežal ďalej. Prežil, ale za akú cenu? Zdrapne sa za vlasy a zakričí, no zvuk pohltí v hrdle. Les mlčí. Nie je sudcom, ani svedkom, je iba kulisou pre jeho útek. Znovu padne na kolená. Martin sa zastaví na okraji lesa, srdce mu búši ako kladivo ohrdzavíkov. Vidí to. Dom. Ale to už nie je dom. To je len čierna kostra v ohni. Plamene stále šľahajú k nočnej oblohe. Okenné rámy visia pokrivené ako prsty mŕtvoly. Celá stavba sa akosi zhrbila. Martin pomaly vystúpi zo stromov na prahu civilizácie a zúfalstva. Telo sa trasie, v hlave hučí a potom ho uvidí. Otec. Bezvládne telo leží v prachu a pár metrov od neho. Martin zastane. Zrazu nemôže dýchať. Nohy ho odmietajú niesť ďalej. Leží tam jeho matka. Nie, to nie je možné. Ale vidí to. Hrdlo prerezané ako roztrhnutý papier. Oči otvorené, ale prázdne. Ako by sa dívala na niečo, čo už nikto iný nemôže vidieť. Pristúpi k nej, trasúcimi rukami sa jej dotkne. Mama. Jej vlasy sú nasiaknuté krvou. Krk má zohavený, ako keby sa jej smrť vysmievala. Mama, preboha, ja som mal... Zlomí sa mu hlas. Mal som tu byť. Tlačí si čelo k jej tvári. Rukami ju drží, ako by ju ešte vedel zahriať. Ale je neskoro. Navždy neskoro. A potom sa ozve zachrčanie. Martin otočí hlavu. Jeho otec sa pomaly dvíha, lapá po dychu ako topiaci sa človek. Komisár Turčiak sa prevalí na bok, chytá sa za hlavu, pozerá okolo seba, zmetený ako človek vytrhnutý zo sna. A keď zbadá Kláru, stratí hlas. Na chvíľu len hľadí, no potom sa priplazí k nej. Dotkne sa jej líca. Nedýcha. Matkiná krv sa synovi lepí na prsty a chlad jej kože hovorí pravdu. Je preč. Navždy. Martin sa pozerá na otca a cíti, ako v ňom praská niečo, čo držalo jeho svet pokope. Otec ho zrazu chytí za rameno. Martin, kde je tvoj brat? Syn zmetene otvorí ústa, ale slova nejdú. Tomáš, kde je Tomáš? Jeho otec sa zrazu postaví. Celý zakrvavený, trasúci sa, ale stojí. Jeho oči sú krvavé, ale spalujúce.
Martin pokrúti hlavou. Ja neviem. Keď som sa otočil, už tam nebol. Komisár Turčiak zavrie oči. Dýcha cez zuby. Zobral ho. Uniesol ho. Tá sviňa. A potom je ticho. Musíme ísť, povie chladno. Musíme ho nájsť a priviesť späť. Počuješ? Martin vstáva, ale kolená sa mu podlamujú. S pomocou otca sa zdvihne. Naposledy sa obzrie na matku. A potom odchádzajú. Kroky ich vedú cez dymom nasiaknutú lúku. Teraz je všetko iné. Spálené. Nevratne. Na konci cesty sa otvárajú brány záhrad. Susedia, starší pár ich zbadali z diaľky. Vybehli im naproti. Pán Turčiak! Pán Turčiak! Pane Bože, čo sa to tam stalo? Kričí žena a prikladá si dlaň k ústam. Videli sme oheň, volali sme hasičov, už sú na ceste. Komisár ich zastaví. Jeho tvár je vyhasnutá, ale v hlase je stále príkaz. Zavolajte políciu. Čože? Nechápu. Zavolajte políciu, zareve silným hlasom. A potom dodá potichu, skoro šepotom. Moja manželka je mŕtva a uniesli mi syna.